No ale zabudol si napríklad ďalšiu veľmi dôležitú oblasť, o ktorej sa veľmi málo hovorí, alebo povedzme to, že začína sa o nej hovoriť a pritom je asi najpodstatnejšia. Aha. A tá oblasť je svetlo. Mhm. A svetlo a prostredie, to znamená, že akému svetlu a prostrediu sa denne vystavuješ. A to je práve oblasť, ktorá nás najviac dobieha a ktorej sme si najmenej vedomí. Mhm. A môžeme to rozvinúť ďalej, ale ja tu mám aj v podstate ako je tu jedna veľmi silná a zaujímavá hypotéza, že vlastne hypotéza toho, že prečo momentálne žijeme v Českej republike a na Slovensku pandémiu únavy a vyčerpanosti a prečo to ľudstvo, aj keď máme najviac vedomostí, v podstate materiálne sme najlepšie zabezpečení, tak stále máme veľmi vysokú chorobnosť. Dajme tomu, že sme v náročnejšom prostredí a v náročnejšom životnom štýle, ale my sme tomu neprispôsobili našu životosprávu, Mhm. návyky a volajme to ako z jednej strany ochranu, ako keby chrániť sa pred tými frekvenciami a pred tým, čo nám škodí. A na druhej strane posilniť ten organizmus viac, aby tie bunky alebo ten organizmus zvládal ten väčší stres. Mhm. Hej? A tým pádom by sme sa dostali do rovnováhy. Mhm. A to je vlastne ten cieľ.